voči mojej osobe. Poláček nemá rád slavinistov. Ja mám iné. To nie je pravda, ja sa ho musím zastať. Nebudem dneska večer prezentovať. Ja som podplatný. Počet bodov 4, 1, 5, 6, Honzo Novotný. Protest, zmestil si sa do 10. Výhoda. 9. miesto, počet bodov 4, 1, 7, 9, Jardo Černý. Až tak hlboko si klesol. Ja si nikdy nebudem vejsť. 8. miesto, 4, 1, 8, 8, Honzo Bielka. Ale to je reprezentant. Áno, to sapka. 7. miesto, 4, 2, 2, 8, Rony Chabrček. Ďakujem, Breček. Vypadá, že ešte neskončil. Ďakujem. 6. miesto. Pauza, ideme na bodované miesta. Olympijské. Bodované. Ja som sa zlákol, že len medaja. Posielame Ferovi Chmelárovi. Som eštebák, nejsom eštebák. Máte šťastie, že som neštartoval, by ste boli o miesto nižšie. 4, 5, 1, 0. To som ináč fakt skopal. 5. miesto. Ne, my chceme povedať, Vlastislav Palajka. Ne, je to hore. Oni sa už tešia, že budem bližšie k Betky. Sedom pátej, vole. Nic moc. Dobre. To Božka bude rada. 4. miesto. Balvan. Áno. 4, 6, 2, 3. Ďakujem. Koľko bodov ma porazil? Tam sa nepýtaj. O 100. No poviem o 100. Ja ako loni, tak som to také zase takhle niekde medzi prvnými a třemi. 3. miesto. Rozdiel 5 bodov. Ivan Doledovič. To je skúsenosť. Toto je rozdiel 5 bodov medzi ktorým a tretím. 4 a 3, áno. Som na aute viacej behať. O 2 body, fakt? No, my sme v 10. O 3. 7 bodov. O 3. O 8 bodov, no. To je skúsenosť. Na druhom mieste sa nesie Vlastislav Palajka. Kámoš, to je životný úspech tvoj, nie? Do tejto strany, prosím. Pretisk. Nealkoholické. A víťazom ceny Hrona. Chcel by som pri tejto príležitosti poďakovať všetkým v prvom rade vám za aktívny prístup, svojím spôsobom zodpovednosť. Všetkým tým, ktorí pomohli, ako finančne, tak aj materiálne, napríklad Honzo Bielka skoro vlastnoručne vyšil to logo na tričkách. Prvé miesto. Prvé miesto, 20. ročník ceny Hrona obsadil. Prekvapivo. Asi Prekvapivo. Cigár. Treba podotknúť, že jednoznačne. Gratulujem. Na budúce už tej pravde a láske budeme nejak pomôcť, lebo keď takto má vyzerať pravda a láska... Na sobotu. Na rok začíname sobotu, Cigi, hej? Spoločnú fotku. Poď ku nám, aby sme... Takto, hej? On sa už nepohne. Sražte se, uchopte se za ramena a zaspíváme si společnou modlitbu. Tam máte mezeru, sražte se. Za 440 bodov.